Dobre si, Miško, obzrímaš nového suseda dnes. Nie, že suseda, my už spolu bývame s Ferom. Teraz nie je moje, tvoje. Je už to naše. Čo hľadáš? Naše trenky. Jasné. Dobre, dáme show business. Nie je to show. Športovkyňa. Športovkyňa, áno. Letný šport olympijský. Olympijský. To je nejaký vodný šport. Je to vodný šport. To bude nejaká loďka. Má loďku? Má loďku, áno. Aj veslo? Aj veslo. Medzi takými tyčkami oni plávajú. Inkognito. Pondelok o 20:40 na Jojke.